23. december. Vyoblíkal sa do najlepších šiat a takýto parádny vykročil na ulicu, založil si ruky za chrbát a s radostným úsmevom sa prepletal medzi ľuďmi. Veselý výraz na jeho tvári bol taký neodolateľný, že ho niekoľko dobrosrdečných chodcov pozdravilo: Dobré ráno, páne, veselé Vianoce! A Scrooge neskôr často spomínal, že zo všetkých radostných zvukov, ktoré v živote počul, tieto boli najradostnejšie. Po chvíľke zbadal, že oproti nemu kráča pán, ktorý predchádzajúceho dňa vkročil do jeho kancelárie s prosbou o peniaze pre charitu. Drahý pane, ako sa máte? Dúfam, že ste včera dobre pochodili. Je to od vás veľmi láskavé. Želám vám veselé Vianoce. Pán Scrooge? Áno, to je moje meno. Iste neznie vášmu uchu lahodne. Dovoľte mi, aby som sa vám ospravedlnil. A buďte taký dobrý. Teraz mu Scrooge čosi zašepkal do ucha. Môj ty Bože, milý pán Scrooge, myslíte to vážne? Pravda, že ani o mincu menej. Aj tak som veľa dlžný. Urobíte mi tú láskavosť? Milý pane, ani neviem, ako sa mám Už to nechajte, prosím, príďte za mnou. Môžem sa na vás tešiť? Prídem. Vďaka, som vám veľmi zaviazaný. Mnoho raz vám ďakujem. Všetko najlepšie. Zašiel do kostola, prechádzal sa po uliciach, sledoval ľudí. Ani sa mu nesnívalo, že jedna prechádzka mu môže poskytnúť toľko šťastia. Popoludní zamieril do domu svojho synovca. Mnoho raz prešiel popred dvere, lebo sa nevedel osmeliť a zaklopať. Napokon odhodlane vykročil a zabúchal. Je váš pán doma, milená? Áno, pane. A kde je moja drahá? V jedálni, pane, so svojou manželkou. Zavediem vás hore a ohlásim vás, ak dovolíte. Ďakujem, netreba. Pán ma dobre pozná. Môžem ísť sám, drahá. A už kráčal k dverám jedálne. Jemne stisol kľučku a kradmo nakúkol spoza dverí. Stôl bol krásne upravený. Fred! Pane Bože, mali ste vidieť, ako sa strhla Fredova žena. Scrooge ju nezbadal, sedela v kúte a nohy mala vystreté na stolčeku. Rozhodne ju nechcel vyľakať. Kto to k nám ide? Neklamú ma oči? To som ja, strýko Scrooge. Prišiel som na večeru. Môžem vojsť, Fred? Či môže vojsť? Fred mu šiel ruku vytrhnúť, tak mu ju triasol. Neprešlo 5 minút a Scrooge sa tam cítil ako doma. Nikde by nebol našiel srdečnejšiu atmosféru. Aj Fredova žienka bola ako med. Aj všetci hostia, čo prišli. Bola to skvelá spoločnosť, hrali sa úžasné hry, panovala tam veľká svornosť. Ako v raji.